Nachádzame sa na mechanicko-biologickej čistiarni v Devinskej Novej Vsi. Táto čistiareň má i koncový stupeň, čiže anaerobné spracovanie kalov, ktoré sa spracovávajú až do konečnej fázy potom lisovaním. Pôvodný projekt, projektovaná táto čistiareň bola na teda výstavba začala v tých 80. rokoch, v 85. roku. Do skúšobnej prevádzky bola spustená v júni v 92. a je pre 50 000 ekvivalentných jednotiek naprojektovaná. Len v roku 2001 potom prebehla taká rozsiahla rekonštrukcia z dôvodu požiadaviek na dusíky v otoku, takisto fosfor. Prebehla tu rekonštrukcia a tým pádom sa znížil výkon z 50 000 na 26 100 tým, že sa dobudovala denitrifikačná zóna. Ústi tu niekoľko kanalizačných zberačov A, B, C a S. Čo sa týka odkanalizovania, ktoré sú sem stiahnuté k nám, je to časť Dúbravky, Záhorská Bystrica, Lamač pod Háj, no a samotná Devinská Ves samozrejme a Devin. Z dôvodu budovania toho nového sídliska Bory sa muselo prikročiť znovu k rozsiahlej rekonštrukcii v náklade okolo 5 miliónov eur bude tá rekonštrukcia a proste rozšírenie aj mimo územie, aj teda v areáli sa budú robiť úpravy na technológii, tam sa bude dobudovávať nová dosadzovacia nádrž veľká. Rekonštrukcia bola zahájená 15. júla 2013 a mala by trvať do decembra 2014.